Vítajte vo FISA Cars, dnes tu máme ďalší krásny Enyaq. Je to konkrétne Enyaq iV60 vo výbave Loft so 60 kWh batériou vo výkone 132 kW. Tento konkrétny model má aj tepelné čerpadlo. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2021, momentálne má najazdených 82 000 km. Je v takejto veľmi krásnej, unikátnej zelenej farbe, zeleno-striebornej, s týmito krásnymi 21 kolesami. Čo sa týka interiéru, spomínal, je to v výbave Loft. To znamená takéto textilno-kožené sedačky, Samozrejme vozidlo má adaptívny tempomat, množstvo jazdných asistentov, nastaviteľný podvozok, súvaciu kameru, taktiež má aj panoramatické strešné okno, Vzadu takisto mimoriadne veľa priestoru, trojzónovú klimatizáciu. Kufor tohto vozidla je manuálny. To môžete vidieť, veľmi veľkorysý priestor, samozrejme základnú výbavu, takýto kábel na wallbox. Ak by ste mali o takéto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je momentálne 23 500 €. Samozrejme v prípade záujmu vám vieme vybaviť aj financovanie či poistenie tohto vozidla.